No a čo sa týka tej novinky, tak neviem, či ste si všimli na ich Instagrame alebo na ich stránke. Každopádne majú už aj svoju vlastnú kefku. Táto kefka je ergonomická a má až 5 možných nastavení, ktoré ste môžete nastaviť, pričom jedno z nich je bieliaci mód. Proste normálne na tom bieliacom móde kefka pulzuje tak, aby vám to čo najlepšie, čo najdokonalejšie vybielilo tie vaše zuby. Aj v rámci toho, že budete vlastne používať tieto ich produkty na bielenie, či je to pasta, alebo je to tento farebný korektor. Takže pokiaľ ešte nemáte elektrickú zubnú kefku, nabíja sa cez USB port, čo je úplne super, šetrné k prírode. No a je strašne pekná, je strašne super, ja sama som si ju zamilovala. Dlho som sa bránila elektrickým zubným kefkám, ale táto ma fakt oslovila. Takže pokiaľ ešte nemáte, vyskúšajte, dávam vám sem priamo aj preklik. No a ako som už spomínala, na ich stránke prebiehajú plošne 30% zľavy na všetko. Nie sú to také tie umelé zľavy, aké častokrát poznáme z Black Friday, že tesne pred zľavami sa tá cena zvýši a potom zrazu dajú na veci veľkú zľavu. Nie, Hello Coco takto naozaj nefunguje. Tie zľavy sú z cien, ktoré poznáte celoročne. Takže 30% na všetko bez zľavového kódu. Je to strašne jednoduché. Dávam vám sem priamo preklik. Mojich obľúbencov som vám ukázala. A možno mi dajte vedieť do správy, ako ste spokojní s Hello Coco vy, čo ste si všimli a čo si dneska v rámci týchto veľkých zľav objednáte.